Čaute, čaute. Čaute. Dneska máme druhý deň, čo sme v Medzilaborciach, je 16. júla. Neviem síce koľko hodín, pol 11. A my práve teraz máme autičko naštartované. Štvorkolku máme takto pod plachtou. Zapneme si vozík a ideme na benzínku, natankujeme a potom ideme jazdiť. Ideme asi do Kalinova, tam necháme auto a tešíme sa na jazdenie. Takže vidíme sa. Čaute. Nachádzame sa v obci Kalinov. Toto za mnou je konkrétne pomník, ktorý symbolizuje sovietskeho vojaka, ako dvíha dieťa na znak alebo na symbol víťazstva nad fašizmom. Táto obec Kalinov je prvá oslobodená obec, to už som v mojich videách spomínal, ktorá sa nachádza na severovýchode Slovenska za mesto Medzilaborce asi 5 km. Je tu veľmi krásna príroda dookola. A je to posledná obec tuto na Slovensku. Ďalej sa už oficiálne autom nedostanete, ale sú tu spravené jednak aj cyklotrasy, jednak sa tam aj ťaží drevo, takže sú tam uličky, cestičky na to, aby sme my mohli ísť s našou štvorkolkou. A pomaličky sa vybereme, pôjdeme autom až hore. Tam necháme v krikoch niekde aj vozík, aj štvorkolku. A pomaličky sa vybereme, boli sme natankovať. Natankovali sme asi, neviem, možno máme dokopy zo všetky nejakých 50 litrov. Takže to nám musí vystačiť podľa mňa úplne v pohode na 3 dní. Damino, pripravený? Áno. Ideme jazdiť? Áno. Tak poďme jazdiť. Hore sa.
dostali sme sa do takéhoto lesa. Prechádzali sme tadiaľto. Úplne akože ťažký terén, ale musíme sa vrátiť, lebo toto nedáme. Ani toto, ani tamto, takže buď budem musieť cúvať a tuto niekde vycúvať a potom ideme ďalej. Lebo tuto, neviem, či tuto sa dám. Ako ja vyjdem, to je v pohode, ale neviem, jak cúvnem. Dobre, Damino, zidi dole a ja sa pojem otočiť, dobre? Tak sme museli predčasne ukončiť našu jazdu na štvorkolke. Bohužiaľ, no, počasie človek neovplyvní. Keď sme boli vlastne na tej Danovej, tak takto sme to rýchlo všetko museli obísť, lebo už na tej Danovej sme počuli, že hrmi. Bol by som nerad, aby nás niekde v lese pristihla nejaká búrka, takže ukončíme to predčasne. Rýchlo sme sa vrátili naspäť, štvorkolku sme naložili a budeme sledovať počasie. Ak tak sa dnes vrátime, ak nie, to zajtra. Veď sa nestalo a trošku sme niečo najazdili. Takže zatiaľ z Kalinova odchádzame a uvidíme, čo bude ďalej. Majte pekný deň.